Ale my to tak musí... Ja tú hru som už vyhral, kamo, chápeš? Tak my to musíme vyhrať, kamo. No. Čo mi kypneš? To čo je? Jak to môžeš, no? Tu ma bude asi baviť. Toto tanec. Nie, toto, áno, toto brácho. Nie, to ten tanec. Prosím. Ďakujem, kamo, ty si najlepší kamo na svete. Ľudia, ale teraz musíte nám fantiť na túto hru. Ome, kamo. Hej, dajte like, lebo hej, dajte like, vyhrajeme, nedajte like. Dajte like, lebo hej, nedajte like, tak schápete do rana. A nie zlom, chalani, hej. Vám mám vím. No jo, ja som ešte zavolám skupinu. Vieš, ty si pukol? Fuj, môj brat si pukol, no fuj. A mamka, ty si kapustu dala? No fuj, kapusta ešte no fuj. Mamka otvorila kapustu, ja som myslel, že môj brat si prdol. Fuj. Chápeš? No ja milujem kapustu. Ty si už pil propelen, ty si už pil taká, jak sa to volá, protelín. Poznáš? Kamo, ty si tak lepší, kamo, na svete. Ty švíňo, potom má jedno. Hej. Nie, mŕtvia má jeden. Potom lebo tu ten typek má rakovinu asi. Tu je, hej. Ty poď sem. Haha. Aha, lebo mal dve, toto je. Ďakujem. A poď ma oživiť niekde. No jo. Ľudia, ale pozerajte, lebo potom na Instagrame sa vám Martin Kaňuk, dajte mi tam follow a budem streamovať. Máš Instagram? Tak sa volám Martin Kaňuk, lebo ja streamujem na Instagrame. A tam budem niekedy dávať videá. Počkaj. Ja tam potom pripojím na stream a môžeme tak hrať. Kámo, toto ešte bude dobre. Ema. Kámo, ty si lepší. Počkaj, ja si zmením, lebo ja nevidím dobre toto. Počkaj, no. No ale ja toto. Dajte nám like. To bude
trošku to bude mimo vidieť. Lebo... No už trošku, hej. Prečo mám také isté? Áno, ešte natkaň. Mač! Hej, počkaj, ešte toto tak dám. Ľudia, ale prestaňte nám tu piskovať, hej, more. Počkaj, kamo mi mám napad. Nám budú nadávať, tam budú nadávky napísať a ich tam zablokujem. YouTube im zablokujem. No. Tu máš. Jo. Počkaj, zoberiem si toto. Počkaj, typek. No. No nemá životy, kamo. Kde? Ale tam je 6. Aj ľudia, my sa tak tešíme, kamaráto, my vyhrajeme. Aha, ja už mám životy, kamo. Vidíš to? Ja som si dal túto vodu, takú ružovú a dal mi životy, chápeš? Ja som taký frajer. Ľudia, kde ste vysračí, maličky? No, to je dobré. Dobre, len... Nikde nepočúvate, no. Moje... Poku mne, kamo, aha, čo ja robím. Počuješ moju klasnicu? Musíš telefón, ne? Asi neviem, lebo ja neviem, aké mám číslo, vieš. Ale môžem ti dať Kamo, ja ti niečo poviem. Dám ti Instagram a môžeme si tam streamovať, okej?